Tretia extraligová sezóna Popradských Pirátov je už minulosťou. Prebojovali sa v nej až do semifinále. V postatočnom boji sa však sklonili pred tímom LG Bratislava a napriek najväčšiemu úspechu klubu ostali sklamaní. Potešili však iné kategórie, ktoré sa tešili z majstrovských titulov. Popradskí hokejbaloví Piráti dosiahli v mužskej extralíge najväčší úspech v krátkej histórii klubu. Prebojovali sa do semifinále, kde skončili na hokejkách LG Bratislava. Obsadili celkové štvrté miesto, no to sa im málilo. V klube však s práve skončenou sezónou panuje spokojnosť napriek rozpačitým pocitom. Tak by som povedal, že spokojnosť, ale na konci s trpkou prichuťou by som povedal takto, že fakt ako nás to mrzí, čo sa hlavne týka Ačka, lebo Ačkom málo na to, aby išlo do finále a verím tomu, že keby sme sa dostali do toho finále, ten valec už by nikto nezastavil. Ten pomyselný valec však valcoval v iných kategóriách a vitríny klubu sa zaplnili aj trofejami. 9, 11, skvelé výsledky, 9 vyhrala Prezident Cup, druhé miesto teraz na Mamut Cupe, 11, kopec detí, máme až dva mužstva poskladané, 12, majstri Slovenska, 14, ušlo im tesne tretie miesto, skončili štvrtý, takisto 16, tretie miesto, 18, 5, 23, majstri Slovenska. A Ačko získalo historický úspech, štvrté miesto, ale ten sa mi mali. Semifinálová séria v extralíge mužov bola vyrovnaná. Za stavu 2-2 na zápasy sa o finalistovi rozhodovalo v Bratislave, kde duel dospel do predĺženia a 17 sekúnd pred sirénou v ňom Piráti inkasovali gól, ktorý pochoval ich sny o titule. Tak ja si myslím, že akože sezónu sme mali úspešnú, ohliadnúc na to, ako sme vypadli v tom semifinále. Mohlo to byť lepšie, keby sme ten koniec základnej časti dokončili, ako sme chceli, že by sme vyhrali s tou povazkou Bystricou, tak by sme ešte zlepšili miesto, ale taký je šport. Na históriu klubu to je fajn, ale stále sa nám to mali. Mali sme najviac. Podľa mňa sme mali tým na medailu určite. Klub dal opäť v tejto sezóne príležitosť mladým hráčom, ktorí sa tak točili v dvoch kategóriách. Bol medzi nimi napríklad Oliver Vojčík, ktorý sa tešil v kategórii do 23 rokov z titulu majstra Slovenska, no výsledok medzi mužmi trochu pribrzdil jeho vnútorné oslavy. Pre mňa to bolo niečo nové, keďže som v živote nič nevyhral napríklad a môžem povedať, že som to fakt užíval. Je to neskutočný pocit vyhrať s týmom, s ktorým vlastne hráme aj mestskú ligu a pre Pirátov to znamenalo ešte viac, keďže to bolo extraligové tempo, aj extraligové týmy tam boli, bol tam kopec hráčov, ktorí boli kvalitatívne nasadení, akože aj do amužstiev, aj my, aj oni a môžem povedať, že to bol fakt super zažitok. Môžem povedať, že máte trošku zmešané pocity, lebo predsa máte pocit, že ste najlepší a zrazu prijete do tej extraligy a povede vám, že nie, tak to stop to. Tuže to väčšia liga. Celý extraligový tím Popradských Pirátov bol nastavený tak, že sa chce pobiť o najvyššie priečky, čo sa napokon nepodarilo. Aj historické štvrté miesto je však ďalším krokom vpred. Preto jeden príbeh skončil a iný sa práve začína. Chceli by sme zase zapracovať nejakých mladých hráčov nových, 3-4, máme úspešnú 23. Mám informácie, že niektorí chcú končiť, čakajú pirátsky do rodiny, ako je Marek Bednár, hej, ale uvidíme ďalší hráči, sme sa ešte tak veľmi nerozprávali, ale niektorí určite budú končiť, niektorí ubostanú. Chcel by som, aby ostali chlapci z Pruského a oslovil som aj jedného hráča veľmi dobrého kvalitného z Košic. Vidíme, ako sa rozhodne. Progres klubu a jeho výsledky sa odrážajú na rastúcej základni. Do rodiny Popradských Pirátov neustále pribúdajú nové talenty a čo je potešiteľné, na zápasy si hľadá cestu čoraz viac divákov. Aj to je dôkazom, že Piráti sú v Poprade športovým lákadlom, a to aj pre podporovateľov a partnerov. Mládež ešte do konca školského roka má nastavený tréningový program, no hlavná príprava na novú sezónu začne v klube v druhej polovici leta.